Určite sa vám už niekedy stalo, že aj napriek tomu, že ste pociťovali nejakú bolesť, ku doktorovi ste nešli. S najväčšou pravdepodobnosťou ste čakali, že vám to do rána alebo maximálne niekoľkých dní prejde. Niečo podobné si povedala aj jedna žena z letoviska Cabo San Lucas, ktoré sa nachádza v Mexiku. Žena meno Mercedes Talamante to však prehnala trochu viac, než by možno bolo zdravé a čoskoro sa dozviete ako. Všetko sa to začalo jedného dňa, kedy žena začala pociťovať, že z ničoho nič priberá na váhe. Keďže žena je v mierne pokročilom veku, absolútne tomu nevenovala takmer žiadnu pozornosť. Postupne jej ručička na váhe ukazovala čoraz viac, rovnako aj jej brucho pomaličky rástlo. Aj po týchto znameniach, že už asi niečo nie je v poriadku, to vôbec neriešila. Väčšina z nás by už určite dávno zašla za doktorom, no bohužiaľ to nebol prípad tejto ženy. Ako som už spomínal, zo začiatku sa jej váha zvýšila len trochu, keďže už nebola úplne najmladšia a ženy v jej veku majú kopec iných starostí a problémov, povedala si, že to s najväčšou pravdepodobnosťou bude vekom. Spomína sa, že v tom čase mala Mercedes Talamante 51 rokov, čo sa dá povedať, že je už stredný vek. Postupom času sa jej brucho začalo čoraz viac zväčšovať, zároveň aj ručička na váhe ukazovala väčšie číslo. Pre mňa je naozaj nepochopiteľné, že žena to ani do tohto momentu vôbec neriešila. Brucho už začínalo vyzerať, že je buď žena tehotná, alebo pribrala dosť kýl. Netrvalo dlho a začala sa u nej prejavovať aj depresia kvôli zhľadu. Stále si však myslela, že pribrala len preto, že zostarla. Nebudete možno veriť, no žena to celých 5 rokov vôbec neriešila a ani raz tým nezašla k doktorovi. Ona síce bola presvedčená, že pribrala vekom, no jej dcéra Mária naznačovala, že je za tým určite niečo iné a pravdepodobne je chorá. Za týchto 5 rokov sa jej váha nepochopiteľne zdvojnásobila, pričom sa žena už ledva dokázala pohybovať. O niekoľko týždňov na to, čo ju dcéra doslova prinútila, aby konečne zašla za lekárom, Mercedes ju poslúchla a zašla do nemocnice. Žena pred 5 rokmi vážila niečo okolo 65 kg a teraz, keď sa dostala do nemocnice, mala neuveriteľných 125 kg, teda takmer dvojnásobok. Lekári ju samozrejme poslali na ultrazvuk a zistili niečo, čo doslova šokovalo celý svet. Žena mala 60-kilový nádor na vaječníkoch a ako som spomínal, 5 rokov to vôbec neriešila. Chirurgickému týmu sa nakoniec podarilo tento nádor odstrániť a operácia trvala dlhé 4 hodiny. Toto sú slová samotnej Mercedes po úspešnom zákroku. Cítim sa ako nová žena. Keď som po operácii urobila prvé kroky, mala som pocit, ako by som kráčala vo vzduchu.